letná sezóna na Liptove má konečne zelenú a to je výborná správa pre dovolenkárov, aby si rezervovali svoje pobyty. Sú tam pamiatky UNESCO, máme tam národné parky, akvaparky, to znamená tá kombinácia stráviť rodinnú dovolenku a mať nové zážitky v tom Liptove je naozaj unikátny. Liptov je magický kraj. Povedal to už Janko Kráľ v polovici 19. storočia, že je to lepšie ako v raji. Liptov je nesmierne pestrý región, kde sa návštevníci určite nebudú nudiť. Do svojich kufrov by si mali nabaliť plavky, ale možno aj paddle či paddleboard a tých, ktorých to ťahá nahory, nech si zo sebou zoberú aj turistické topánky. Sezóna bude podľa nás veľmi dobrá, už len počasie a ako Slovákov, tak aj našich blízkych a vzdialených turistov z Európy rady privítam. Cestový ruch je veľmi dynamická kategória, ale vždy to je emócií a tá emócia, ktorú má Slovensko a ktorú ponúkame veľmi silná. Liptov sa svojimi atrakciami a nádhernou prírodou dá porovnať s obľúbenými zahraničnými destináciami. Tak sa príďte presvedčiť, lebo Liptov treba zažiť. No a ja sa tiež chystám v lete na Liptov, tak sa možno uvidíme.